Je tu prvý diel novej série Nemčina s Yetim. S Yetim kvôli tomu, že používam mikrofón Yeti a bude to Nemčina z pohľadu Turka. Takže budem používať stránku Duolingo a budem sa učiť Nemčinu na základe turečtiny. Vidíme, že momentálne v čase natáčania tohto videa tento kurz absolvuje aktívne robí 671 tisíc žiakov. Po nemecky sa hovorí hlavne v Európe, samozrejme hlavne v Nemecku. Celkovo je to asi 200 miliónov ľudí, vyše 200 miliónov ľudí. No a keď tento kurz absolvujete, tak budete môcť navštíviť Berlín a bude to znieť tá vaša reč prirodzene. Ďakujem všetkému, čo sa v tomto kurze naučíte. Učíme spisovnú nemčinu. Keď sa pozrieme na prispievateľov, tak sú mi tu známe dve mená. Toto dievča a tento chalan. Tých poznám z kurzu turečtina pre anglicky hovoriacich. Krátky úvod je za nami.